Prečo deti nerozprávajú anglicky ani po 900 hodinách? Pretože tam chýba tá hlavná zložka, na ktorú v školách nemajú čas. A to je tá komunikácia. Práve preto MindBrain prišlo s overenou metódou, ktorá už funguje na 58 školách pre 5000 detí na celom Slovensku. I like the teacher. Teacher is good. Na našich hodinách sa zameriavame na schopnosť reagovať na konkrétne situácie a prejsť tým strachom nejakým spôsobom zareagovať, aj keď to možno nie je 100% správne a tá gramatika nie je až taká dôležitá, ale odbúrajú si ten blok a strach vlastne rozprávať, pretože rozprávanie je to najdôležitejšie, čo potrebujeme pri tom jazyku. When I don't speak English, I feel stupid. So how do we say that? Take off, well done. Odkedy syn chodí na MindBrain Academy, začal omnoho lepšie komunikovať anglicky aj doma, čo predtým nerobil, aj napriek tomu, že chodil 2 roky do školy, kde sa učili podľa osnov, ako keby sa hanbil. A odkedy chodí na túto našu angličtinu, tak sa omnoho viacej zlepšil a viacej rozpráva aj s kamarátmi po anglicky. Everybody in this class is fun. Naše výsledky hovoria sami za seba. Pozrite si našu stránku a zistite, ako dostať MindBrain Academy aj na vašu školu.